Medzi najstaršie a aj najkrajšie kúpele na Slovensku bez pochyby patria Bardejovské kúpele. Predseda Národného inštitútu rozvoja práce a sociálnej komunikácie a občiansky kandidát na prezidenta Slovenskej republiky Jozef Behýl navštívil v prvú adventnú nedeľu kúpeľných hostí. Spoločne s populárnym spevákom Petrom Stašákom pacientom priniesli nielen plné priehrštie dobrej nálady, ale aj informácie o stave našej spoločnosti. O Petra Stašáka a občianskeho kandidáta na prezidenta Slovenskej republiky Jozefa Behýla bol mimoriadny záujem. Príhovor Jozef Behýl zameral na súčasné problémy v spoločnosti. Poukázal na stav, v akom sa nachádzajú mladé rodiny, dôchodcovia a vôbec ľudia, ktorí majú ťažkosti zohnať si prácu. Tisícky ľudí najmä z Prešovského kraja cestujú za prácou po celej Európe a často na úkor svojich rodín. Dosť bolo prešľapovania na mieste, zahmlievania, vykrúcania sa a zbavovania zodpovednosti. Atmosféra v kúpeľoch bola skvelá. Pacienti z celého Slovenska mali možnosť sa aj vyžalovať a poukázať na rôzne skrivodlivosti, ktoré si sami nezapríčinili. Dožadovali sa častejších stretnutí a súhlasili, aby sa už konečne zmenil volebný systém. Po 24 rokoch od nežnej revolúcie sú ľudia za to, aby opäť nastala zmena. Už nechcú tých, ktorí iba sľubujú a takmer nič pre ľudí nerobia. Občania, najmä tí starší, pochopili už dávno, že smerovanie po súčasnej ceste nič neprináša. Slovensko stagnuje. Ľudia sa potrebujú zomknúť, pretože iba spolu dokážu viac. Prvá adventná nedeľa priniesla do Bardejovských kúpeľov príjemnú atmosféru, ktorú na záver spontánne vyjadrili všetci v piesni všetkých piesní. Tichá noc, svätá noc, nech prinesie lásku a nádej pre všetkých ľudí dobrej vôle.